JavaScript a kódy. Venujeme sa tu tréningu, tréningu poli. Čaká ma tu druhý level a na rozdiel od prvého levelu, kde sme zisťovali prvý prvok, teraz nás zaujíma posledný prvok v poli. Polia v JavaScripte sú indexované od 0. 0, 1, 2. To znamená, dĺžka pola je 3, posledný index je o 1 menší ako dĺžka pola. Tu je dĺžka pola 2, indexy sú 0, 1. Opäť jednotka je o 1 menšia ako je dĺžka pola, čo je 2. Takže posledný index bude dĺžka pola menom ovocie minus 1. No a potom ten index použijeme tu.